Bola som skvelá, povedzte, aká som bola odvážna. Bolo to na mieste takto reagovať v vlastne pléne divadla? Určite bolo to na mieste a hlavne môžu byť radi, že ja som sa prvá ozvala a som reagovala veľmi slušne a pokojne, lebo predstavte si, že by tam nabehli ľudia a začali by po nich hádzať paradajky. Toto nepatrí na pôdu Národného divadla. A ja viem, že mám pravdu a teraz ľudia, čo to sledujú, tak by tliskajú. Hlavne ja som ich nekonfrontovala s politikou. Ja som v kľude iba poukázala na to, že porušujú etický kódex a ja som si tam prišla oddychnúť ako ostatní diváci a politika sa má riešiť na námestiach. Ak máte problém s takýmito závermi v divadle po odohranej hre, máte v podstate možnosť odísť. A herci pred tým čítaním ešte tvrdia, že príde k nejakému čítaniu, máte možnosť, ak s tým nesúhlasíte, ak to nechcete po odohranom predstavení počúvať, pokojne môžete opustiť sálu. Nie je toto jednou z možností, ako oproti tomu, čo ste urobili? Je to možnosť, ale ja som divák, ktorý napríklad veľmi rád po predstavení sa ešte rozpráva o tom predstavení, nasáva tú atmosféru. Keď som hrával nejaký tenis, tak som zostala na tom tenisovom kurte, takže jednoznačná chyba je na strane hercov a herečiek, aby mali okamžite s týmto prestať a v najbližších dňoch príde ku veľkým zmenám a som veľmi rada, že až ja som to celé naštartovala. Chodívam do divadla od ranného detstva, malého mala, takisto ako aj moje deti. A ja musím povedať, že práve to, čo tam herci čítajú, je veľmi osviežujúce. Veľmi to diváci s nimi zdieľajú. A ja som práve bola prekvapená, keď som počúvala pani ministerku, ktorá hovorila, že ako to ľuďom vadí, alebo že ako tam tí herci čítajú nejaké škaredé veci na pani ministerku. A v zásade je to jednoduché. Pani ministerka klamala, aj klame teda v tomto smere. A teraz som počúvala aj pani Tabak a žiaľ musím skonštatovať to isté.